Ak trénujete šachy, už nikdy nehovorte, že plus 1, plus 2 alebo plus 5 znamená vyhratá partia. Šachy sa nehrajú totižto za počítačom, ale tam vonku a najlepším dôkazom je práve 8. partia zápasov majstra sveta v roku 2023. Priatelia, vítajte v šampionáte storočia, ktorý sa už teraz, síce ešte neskončil, ale zapísal definitívne do histórie šachu. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri 8. partii v zápasu medzi Ling Dienom, Ding Lienom a Janom Nepomniačím. Táto partia bola čisté šialenstvo a keby sme začali iba suchým konštatovaním, že skončila emízou, možno by si niekto povedal veľmajstrovská emíza. Priatelia, táto partia mala v sebe ale že úplne všetko a pokiaľ vám ešte nejaký zverejnec alebo vy budete tvrdiť, že o, tu je to plus 2 a už to nemá cenu analyzovať, tak táto partia je jasným dôkazom, že šachy sa hrajú až do posledného ťahu, až do vtedy, kým naozaj na tej šachovnici tá emíza nie je. Poďme sa pozrieť na túto partiu. Ako sami vidíte, tak presnosť 87,9 a 87,5 je veľmi ďaleko k hodnotám ako 98,6 a podobne, ale o to zaujímavejšie šachy sa hrali. Ding dneska vyskúšal teda prvý ťah D4, prišlo F6, C4, E6, jazdec C3, strelec na B4, E3, všetko otvorenie, ktoré sa už hralo miliónkrát, malé ošáda, A3, teda on vlastne tuto sa vymieňa, ten jazdec vyhodil, stále sme ako keby v knihe otvorení, prišlo E6, no a v tejto chvíli tu má biely ako keby veľa možností, F3, SD3, to sú asi také najlogickejšie ťahy a Ding volí práve veľmi netradičné otvorenie alebo pokračovanie, ktoré veľmi často práve pár rokov dozadu alebo pár mesiacov dozadu, hlavne na internete hrával v rôznych bleskovkách a podobne Fabiano Caruana, takže môžeme hľadať inšpiráciu práve u neho a pointa je, že ten jazdec teda niekedy mierí zrejme na G3 a plán bieleho je v podstate postúpiť tým pešiakom dopredu a opäť ako keby dominovať v centre. OK, prišlo C5, logicky napáda centrum, jazdec na G3, rozumieme, jednak teda chce tým pešiakom ísť dopredu, zároveň uvoľňuje cestu strelcovi, jazdec na C6 a prichádza prvý šokujúci ťah, kedy asi sme všetci spadli zo stoličiek. Priatelia, jedno zásadné pravidlo, ktoré poznáme asi všetci. V otvorení sa snažíme vyvíjať figury, snažíme spraviť čo najrýchlejšie ošádu, snažíme sa obsadiť centrum, povedzme pešiakmi alebo figurami a až ako posledné ťahy ťaháme väčšinou vežami alebo ťažkými figurami a podobne. Pravidlo platí, že pokiaľ toto pravidlo poznáme, tak ho môžeme porušovať. A to je krásny príklad toho, ako naozaj Ding porušil v tejto partii snáď všetky pravidlá. Ja iba teda prezradím, že nespravil ani ošádu a v konkrétne 9. ťahu ťaha vežou na A2. A ten ťah, uvidíme jeho zmysel až naozaj veľmi ďaleko, ale pointa je, že tá veža sa vie po druhej rade zrazu dostať, kam bude potrebovať, vie sa jednoducho zdvojiť. Poďme ďalej, prišlo B6, E4, teda ten plán sme si vysvetlili, že chceme ísť do centra, strelec na A6, veľmi logicky teda ohrozuje toho pešiaka na C4, prípadne ho môže jazdcom na A5 ešte ako keby dvojnásobne napadnúť, prišlo strelec na G5, teda vývin, väzba s prípadnou nejakou hrozbou E5 a ten jazdec je vlastne vo väzbe. No a prichádza teraz naozaj ako keby sme sa presunuli o 150 rokov dozadu, otvoríte si knižku Romantické šachy a máme tu H6 napadnutie strelca a prichádza H4. Čo viac si v roku 2023 v zápase o majstra sveta prijať ako takúto fantastickú partiu? Samozrejme toho strelca nejde brať, ukážem kooperatívny variant, teda ide ho brať, on ho vlastne aj vyhodil, to sa stalo aj v partii, zobral ho, ale pointa je teda, že ak by sme teraz veľmi chceli tým jazdcom ustupovať, tak samozrejme tá partia je iné, pretože prichádza klasický motív dáma na H5 a vlastne máme tu batériu s dámou a s vežou a hrozí teda jednoťahový mat. Ak by čierny teda si chcel spraviť nejaké také unikové okienko, tak je tu samozrejme ťah G6, to im to úplne zablokujeme a mat
je nevyhnutný. Takže toto je klasický obrazec, na ktorý samozrejme ten biely ding hral a samozrejme tá obeť figúry je v podstate dočasná, takže stalo sa HXG5 a teraz vlastne je to taká naozaj zaujímavá situácia, že máme aktivizovanú háčkovú väžu a zároveň aj áčková väža je aktivizovaná a tu svieti pole, na ktoré síce ešte veľmi, veľmi dlho sa nedostane, ale niekedy, alebo v niektorých variantách sa tam dostať môže. Poďme sa pozrieť, ale čo sa dialo ďalej v partii, lebo to bolo proste niečo neuveriteľné. Prišlo G6, inak bolo vidno na tom Dingovi, že on stále toto všetko má ako keby nachystané. G6, samozrejme, aby sme nepustili tú dámu práve na to inkriminované pole H5 a tu nehrozili maty. Zobral jazdca, dáma zobrala pešiaka, no a teraz má v podstate čierny o pešiaka viacej. A bielý teda to bude stávať práve na tú aktivitu a odrezané figury od kráľovského krídla. No a samozrejme cieľom toho bieleho, ja inou farbou sa to snažím dať, je práve ten čierny kráľ. OK, no a prichádza teda taký akože, ideme do ňoho, prichádza ťah E5. No a tu sa ten Nepo trošku ako keby zamyslel, vyhodil to. A prišlo D5, čo bolo pomerne šokujúce, pretože už v tejto chvíli tu svojím spôsobom mohla nastať taká ako keby zaujímavá remizová situácia, že prišlo by jazdec na E4, je napadnutá dáma. Ak by s tou dámou napríklad išiel na F5, tak môže prísť jazdec D6, dáma F6, jazdec na E4 a takto vlastne by chodili do kolečka a bola by to remiza. Ale ten ding vlastne obetoval ako keby ďalšieho pešiaka, prichádza fantastický ťah, ktorý určite on mal niekde v príprave na šachovnici, D5. Teraz je vlastne napadnutý ten jazdec, on nemá teda moc kam ustúpiť, ale hlavne jeden plán by bol s ním ustúpiť na A5, kde by vlastne dvakrát ako keby napadol práve toho pešiaka na C4. Ale keď si spomeniete dozadu pár partí, tak už raz Nepo ustúpil tým jazdcom takto na kraj šachovnice a teda nebol z toho nadšený. A možno aj práve kvôli tomu tým jazdcom ustupuje tak ľudský logickejšie na E7, jednak teda, aby bol bližšie práve kráľovi, ktorý môže byť pod útokom, a jednak už sa mu nechcelo ísť znova tým jazdcom na kraj šachovnice, kde vieme zase z nejakých poučiek, že jazdec na kraj šachovnice jednoducho stojí horšie ako v centre. No a Ding síce dlhšie rozmýšľal, ale s chladnou hlavou zahral najlepšie pokračovanie D6. A niečo neuveriteľné sa teraz vlastne ako keby objavuje na šachovnici, že čo bola pointa alebo možno zámysel toho Dinga. On vlastne chcel hrať na dve slabiny. Keď hráte na dve slabiny, tak väčšinou vlastne tá pozícia sa tomu súperovi rozpadne, lebo jednu slabinu ešte dokážete udržať všetkými zdrojmi, ale už keď sú tie slabiny dve, tak už to býva komplikovanejšie. No a tu sú slabiny dve. Jedna slabina je vlastne čierny kráľ a druhá slabina je práve tento postupujúci pešiak, ktorý dokonca ešte s tempom vlastne napáda toho jazdca. Prišlo jazdec na F5, teraz prichádza jazdec na C4, je napadnutá dáma. Dáma sa sťahuje naspäť na D8, teda jednak blokuje toho pešiaka, ale však kam by aj mohol ísť. No a prichádza fantastické dáma na D3. Dáma tu samozrejme má veľa plánov, jednak tá väža môže toho pešiaka pokryť a takto ďalej ako keby zosilovať, ale plus tá dáma môže mieriť kľudne aj na H3 a vlastne tým, že tá dáma odišla, tak nám opäť hrozia matové motívy. Prichádza k LG7 asi najlepšie pokračovanie, aj tu vidíme ten výkričník a pointa je jednoduchá, čierny chce vlastne dať väžu na ten háčkový stĺpec a tie ťažké figury potom H stĺpci pomeniť. No a jednoducho zase výborné, výborné pokračovanie odpudzuje odtiaľto jazdca. Ten jazdec už nemá teda veľa polí, kam by mohol skočiť, ale zase Nepo, on taký ako keby má cit, dokonca to tu aj Českom ako keby hodnotí ako briliantný ťah, strelec na B7. Proste ustupuje naspäť a teraz vlastne je napadnutý ten jazdec a pointa celého je, lebo je vlastne napadnutá ako keby figura zadarmo, ale ona nie je úplne tak zadarmo, lebo ak by sme ju vyhodili, tak prichádza AXF5 a teraz v podstate ten jazdec je vo väzbe, nakoľko ak by ustúpil, tak vlastne bielý príde ešte o tú kľúčovú väžu, ktorá vlastne tým hlavným motorom potom hást lopci, takže on by si tú figuru napokon naspäť dobral a ešte by aj celý ten útok toho bieleho sa rozpadol. No, ale ten ding proste, to je neuveriteľné. On zahral väža na H3.
Bežana HTI a s týmto NEPO nepočítal, pretože teraz vlastne odchádza z tej inkriminovanej väzby, o ktorej sme spomínali, je napadnutý aj ten jazdec a že čo ďalej. No a tu NEPO robí prvý a v podstate prehrávajúci blunder a on sa ako keby z ľudského hľadiska dobre rozhoduje, ale jednoducho počítačová samozrejme analýza a prepočet ukazuje niečo iné. On z ľudského hľadiska samozrejme zobral na tom E4i, pretože chce toho nepríjemného jazdca odtiaľ ako keby zlikvidovať. Ten jazdec jednak teda hrozil na F6, kryl toho veľmi postupivého pešiaka na D6, takže veľmi logicky ho zobral, ešte aj s tempom napadol dámu. Prišlo, poďme ďalej, hop, takto, pardon, prišlo veža HTI, tak jazdec na H4, prišlo G5 a teraz ho zobral. Tak, ja som prehodil ťahy, lebo som tu mal analýzu. A teraz ho zobral. No, a čo sa deje? Teda samozrejme dáma ho vyhadzuje, jazdec skáče naspäť, lebo teda bol napadnutý aj od dámy, aj od veže. A teraz si ten Nepo teda myslel, že je úplne v pohode, pretože vlastne ten pešiak postupivý je napadnutý dvakrát a keď sa to čiernemu podarí získať, tak polovica problémov ako keby ide dole zo šachovnice. Lenže prichádza fantastické pokračovanie, ktoré Ding zahral v podstate instantne a tempo šokujúco, zahral tzv. Tichý ťah. Ako väčšina z nás, ja tam teraz ešte šípky, by sme v takejto pozícii asi bez váhania, v nejakej blícke to ani nehovorím, zobrali jednoducho na E5. A prečo? Pretože berem pešiaka, to je prvá vec, zároveň dávam šach, však čo je viac ako šach, plus kryjem si teda toho pešiaka. A takýto ťah asi na ním ani veľmi neozmýšľame, ale ten Ding proste vkladá veľmi, veľmi dôležitý ťah, veža na D2 a kryje toho pešiaka. Môžeme si ukázať kooperatívny variant. Ak by prišlo dáma na F6, dáma na E5 šach, ide F6, môže to vyhodiť, vezme to kľudne dámu a zrazu tá pozícia je už pomerne vyrovnaná a čierny sa dostáva zo svojich ako keby komplikácií. Lenže, ak tam vložíme práve to veža na D2, tak zrazu ten pešiak je krytý, prišlo veža na H8 a táto pozícia je v tejto chvíli v podstate úplne prehratá. On vyhadzuje veľmi správne, dáma vyhadzuje napokon akože čo iné mal spraviť. Ak by to zobral kráľom, tak samozrejme to je hneď prehraté, lebo ide dáma D7, hrozí dáma na E5, šach a to je proste úplný koniec. Tu navyše teda potom ešte aj veža visí, keby náhodou tá dáma niekde odišla, takže to je hotové. Takže musí to berať dámou. No a na veľké prekvapenie, teda Ding bohužiaľ nezvolil ako keby vyhrávajúce pokračovanie, ktoré hráč jeho kvalít, asi od neho by sme to naozaj očakávali, zahrať a zvlášť po takom ťahu ako veža na D2, zahrať jednoducho veža na D3 s rozbou veža na H3, tá veža by tu bola vlastne krytá so strelcom, obsadil by vlastne ten slepec, rozí dáma na E5 a toto by bol koniec partie. Toto by bol úplný koniec partie. Tu môžeme si ukázať veľmi pekný variant s vežou na D8, veža na H3, dáma povedzme ustúpi na G8, príde šach, král F8, napríklad veža na H8 a v podstate tá partia končí. No, strašné veci sa diali, on to zobral teda tú vežu dámov a Ding teda zahral, že pešiakom na D7, čo je teda menej cenné pokračovanie, ale stále má ten biely ako keby obrovskú výhodu, pretože jednak tu hrozí ten šach, tá dáma nemôže dobre odísť niekde mimo, lebo vlastne aj tá väža je napadnutá. Takže stále ako keby ten biely drží veľkú výhodu. Prešlo väža na D8, väža na D8, dáma na E5, šach, teraz to zobral, král na H7. No a teraz v podstate ten biely teda si dal túto takéto ako keby dva ťahy, zopakovali ťahy, lebo vlastne boli predčasovou kontrolou, takže nešlo mu o žiadnu emizu. Dáma H2, šach, král G7, dáma na E5, šach, ustúpil. Samozrejme, on ako keby nechcel opakovať, prišlo dáma na H2, znova šach, on ustúpil a teraz prišlo dáma C7. Takže on si ako keby nahral o jeden alebo teda o dva ťahy viacej, aby sa približil k tej časovej kontrole. Nachádzame sa v 31. ťahu a časová kontrola je prvá v 40. ťahu. No a
stále tá pozícia je akože veľmi dobrá za toho bieleho. Myslel tam teda nejakú výhru, ale poďme sa pozrieť, čo sa akože v tejto chvíli stalo. Priatelia, to bolo zase neuveriteľné. Tu plán za toho čierneho bol jednoducho zahrať dáma na F8, jednoducho také preskúpenie, dáma na E7, jednoducho zautočiť na toho pešiaka, ako keby na D7 a preskúpiť tu nejaké síly, prípadne napadnúť vlastne pešiaka na G5 a tak ďalej. No a Nepo teraz naozaj to bol taký bluff, jak pre Ipoke, i keď dáte all in a máte na ruke, ja neviem, dvojku a štvorku úplne inej farby, bez ničoho na stole, on zahral dáma na H4. Plán je jednoduchý, dať väčší šach tomu kráľovi. Kombináciu alebo nejaký prepočet, ktorý zrejme videli obidva hráči, bolo dáma a D8, dáma E4, král na veža na E2, dáma B1, král D3, dáma B2, král D3, dáma na B1, veža C2, dáma D1 šach. No a zrejme obidvaja vlastne túto kombináciu videli a považovali to za väčší šach, že vlastne, ja neviem, on ustupí vežou, teda vežou na D2 pôjde, aby si to ako keby nejak il a vlastne tu sa môžu nejakým spôsobom takto točiť dokola a bol by to nejaký väčší šach. Lenže zahrať v tejto chvíli niečo také ako král na E4, tak toto naozaj vidí samozrejme počítač, lebo je to forsirovaná varianta, ale spočítať to ako človek naozaj, že v časovej tiesni je nemožné, ale je to jediné pokračovanie a biely vlastne ujde z toho väčšného šachu, pretože ide dáma na C2 šach, strelec na D3, jazdec na D6, král E5, dáma na D3, no a teraz sme bez šachu, takže my môžeme dať šach, král ustupí, postavíme si dámu. No a v tejto chvíli ešte ten čierny si dokáže dať jeden šach jazdcom, ustupíme králom na F4, môžeme si dať kľudne ešte nejaký ďalší šach, respektíve tu je dáma, môžeme dať nejaké E5 šach, král na G4 a v tejto chvíli v podstate tomu čiernemu dojdu šachy a hrozí mu v podstate mat na H8 s dámou a je koniec. A je koniec, ten král sa vlastne schová, z tých šachov ujde niekde na G3, na G2 sa schová, teraz vlastne aj tie dámy sú na výmenu a hrozí mat. No ale vidieť v tejto chvíli vlastne toto pokračovanie, že po dáma na D1 šach ustúpiť kráľom na E4 a nechať si zobrať väžu je ako keby extrémne ťažké. Čo teda predpokladám, že asi toto nevideli, ale napriek všetkému sa čudujem, že tomu Dingovi, že proste Altempo nezobral tú väžu a nešiel do toho možno ako keby väčšného šachu, že tých možností na ten ústup alebo lavírovanie s tým kráľom predsa len je tu ako keby na prvý pohľad veľa tých možností. No, on sa teda rozhodol ustúpiť kráľom na D1, čím vypúšťa vlastne tú šancu a dostáva sa Nepo v vodzovkách na koňa. Išlo dáma krát G5, kráľ C2, dáma na E7, teda ide vlastne potom pešiakovi, strelec na G2, E5, hneď sa snaží ísť dopredu. Zase ako keby možno mohol niečo iné skúsiť, ale jednoducho išiel takto, išlo strelec na E4, logicky teda napadá toho jazdca, on ustupuje, snaží sa s ním ako keby preskúpiť, prišlo dáma na A7, jazdec na G4, strelec na F3, teda ako keby nejaké také tempo, a jazdec na F2, proste Nepo toto ani neminul na to veľa času, možno pár minútiek, jazdec na F2, brilliant move, akože neuveriteľné, a teraz pointa je veľmi jednoduchá, že vlastne my keď toho jazdca vezmeme, tak zostáva vysieť pešiak na D7 a hlavne títo pešiaci sa ako keby rozbehnú do dámy. On to teda aj zobral, lebo nič lepšie vlastne na tej šachovnici nemal, prišlo E4, veža na E2, teda dáva toho pešiaka do väzby, nemôže ho brať, lebo by prišiel o dámu. Prichádza samozrejme F5 a teraz má za tú figuru vlastne troch pešiakov, ktorí pomerne môžu byť veľmi, veľmi nebezpeční. Už naozaj tá výhoda sa preklápa na tú stranu ako keby toho čierneho. Prišla dáma na B6, veža zobrala pešiaka na D7. Tuto zase Nepo trošičku ako keby
nie že zaváhal, ale ak by zobral vlastne toho pešiaka na D7 dámov, tak teraz tomu bielemu by akože dosť zavaril, pretože tu hrozia také ako keby nepríjemné šachy, povedzme na D1 a podobne. A on sa teda obával zrejme niečo takého, že veža na G2 a vlastne hrozí pešiak, hrozí zobrať vlastne nejaký protiútok na G6, takže preto to asi zobral nejakým spôsobom vežou, aby toho pešiaka na G6 si prípadne vedel ochrániť. No a zároveň tu teda prichádza aj taká zaujímavosť. On išiel dámov na B8, ale iný variant chcem ukázať, že ak by teraz napríklad ustúpil strelcom na G2 napríklad, tak prichádza taká zaujímavosť, že veža na B7 a teraz tá dáma vlastne v takej ako keby pasci a budeme mať na šachovnici vlastne remízu alebo opakovanie ťahov. Výnimočne nie šachom, ale tým, že vlastne bude tú dámu ako keby do kolečka napádať. V podstate tá dáma sa nemá kam ako keby veľmi schovať, ona tu môže chodiť dokola, ale on ju bude stále ohrozovať. Ak pôjde niekde sem, teraz vlastne môže ísť dáma na hop, sem vlastne ani som nemohol ustúpiť, môže ísť niekde nejaké dáma na E4, napadne. V podstate nemôže tá dáma ani veľmi odísť ako keby z toho stĺpca, lebo potom visí pešiak na A3. Takže tuto by bola také zaujímavé opakovanie ťahov. Zase sa nestalo, veža na D7, on zahral dáma na B8, odtiaľ to má vlastne veľa ako keby takých ústupových polí, aj napríklad cez E5 čach, keby tá dáma odišla, alebo povedzme cez F4 naspäť, pokryje si vlastne tieto polia na tie diagonále. Prichádza dáma na D6 a tu v podstate sa už dostávame do remízovej koncovky, kde už asi obidvaja toho mali plné kecky, jednoducho prišlo výmena dám, zobral toho pešiaka na E4, zobrala to veža, ešte sa stalo král F6, veža na E8, teda tá veža mi je i za pešiaka, ak ten pešiak sa rozbehne, tá veža sa obetuje za toho pešiaka a bielý zase pre zmenu bude postupovať za pomoci svojho kráľa so svojím pešiakom, takže tu sa obetuje zrejme druhá veža, alebo to skončí nejakým väčšiným šachom. Dohodli sa na emize. Priatelia, šialená partia s výsledkom, ktorý asi viacej teší toho Nepa, pretože naozaj mal dva ťažké ako keby blande. A na druhú stranu teda musí to štvať práve Dinga, ktorý mohol jednoducho ten breakball zase zobrať na svoju stranu. A bolo by 4-4, takto je stav 4,5, 3,5, teda stále je tam rozdiel 1 bod v prospech Nepa. No a v tejto partii teda Nepo naozaj ťahal za kratší koniec, ale čo vidíme a čo je také akože to hlavné ponaučenie z tej partie, že nejaké hodnotenie počítača naozaj, nechcem povedať, že nič neznamená, ale pokiaľ sedíte za šachovnicou a nemáte ten počítač pri sebe, tak jednoducho šachy sa hrajú a tu sa naozaj hrali, či bolo minus 5, minus 3, plus 5 a podobne a napokon to skončilo remízou, ale po fantastickej partii. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť, za odber kanálu, lajky, komentáre. No a tešíme sa, už teraz sa teším s vami na ďalšiu 9. partiu. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.